Hraj! Hraj! Ideme do nich! Slieva. Oni majú veľký. Doma. Poďme, AS! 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 Dobre, rok! Rohy! Dobre, Ane, dobre! Dajte rýchlo go, lebo nám roztrájajú transparent. Poďme Trenčín! Poďme však, Šinec je len kvôli Slovákom. To asi ne. Majú tu aj oni! AS! AS! Dajte mi studené pivo rýchlo. Nech sa napraví. Rozvená ešte. Čo to dlhšie trvá? Ale zatiaľ ich zapýtáme. Neboj sa toho, poď! Anet, poď! S ňou! Dobre, Anetka, dobre. Dobre, ráno. Sa vypýtala. Toto 7. pivo zauradoval. Poď, Patka, poď! No, Ninka. No! To je strela. Dobre, Vadi! Hráme! Anet! Vynikajúco. To je Anetka, super. Poď. Ešte, preruš. Pekne, ešte. Pekne, Pati. Pred bránu. Sa tam s tým. Pôjdeš domov, peši. Ber, Paťka, ber! Ber! Ani neváhaj. Nehraj sa. Tak, aha. Poď, pusti si. Teraz to napravníka. Nevadí. Poď. Poď. Pati sama! Babi, ale hráme! Izrael. No! Pekne. Super. Pískaj penaltu! Dajte mi ešte jedno pivo rýchlo. Nás vyhodia. Pískaj penaltu. Fakt nemajú jeden, nikto za celý zápas. Dobre, Anetka, dobre. Cíkov. Nie na bránu. Vynikajúco, Dobre. Poď, odskočí jej. Vynikajúco, aha. Dobre. Dobre. Aha. Ruka! Hej! Bola von! Bola vonku. Pískaj ako patrí. Je to na kamere. Poď na VAR! Ale bola. Na VAR viny! Ale bola. Poď na vára. Naozaj. Oni majú svoje. Várené víno. Smažaj! Voláš, keď si na VAR. Musím nasmažať. Poďme, AS! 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 Anetka, dosť! Si posledná, Anet! Nezájem. My chceme dať gól. Už. No! Úder. No! Aj auty, Anetka! Dobre,
dobrá henta, to je to strieľa. Kika vynikajúco! Jak sa na ňu pozrelo. Čo je? Čo je? 11-ka? Dobre, dobre. Rozchod to! Ninka je zranená. Ninku, vieš kopli a ona tam ostala. Penalta! Hej, dajte mu ešte jedno pivo. Bude na celý čas. Anet, hraj! Dobre, sudí! Lej, opačne hráme. Točí ju, poď! Poď, Kika! Dobre, sudí! Allez, Laura, Marie, allez, passe à autre chose. Super, babi, hrajte! Allez, tout de suite, dans le match, Marie. Teraz. Poď ešte! No, poď! Anetka. Pekne. To je ono. Pavli, hej. Čo kopla. Allez, tu passes à autre chose, Marie. La grande, là, tu Anet, passes. nehaj. Hráča. Ja do pohybu. Oj, ha. Allez, va, Marie! Dopredu, poď! To preskočí! Babi, tesnejšie s nimi. Pekne. Poď, Kika, poď! Poď ešte, poď. Vynikajúco. Sekni, Pekne. tak. Poď ešte. Pomôžte, Lea, tu je! Ouais, Marie, c'est bien! Peťka. Super, Marie! Jaké hlasy. Ale ty krátka sa nemá. Paťka, bež! Ale. Uj, Poď. Nevadí. Allez, Marie, tu la passes pas, la grande, hein? Babi, každá bližšie k ním. Hej, Anetka. Voilà! A bum, naspäť. Aha. Máme roh! Stejná zhora tá dvojka. Allez, Marie! Touche, tu veux Maťa, toucher! nepus. Máte vynikajúco, pekná robota. Super, Marie! Krása. To povedal. Nás prvé zápasy ako to nič. Nie, Kika! Kika vynikajúco, Anet, hraj. Poďme, daj! Eli vynikajúco, Anetka, kúp. Dopredu. Dobre. Allez, Aliska! C'est bien, Marie, tu la lâches pas, la grande, tu la lâches pas. Anet, kúp. Sa to zneští, tak hráme. Dobre, babi. Poďme, babi, super hráte! AS! Dobre, Kika. Choď! Poď! AS! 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 Poď, prepač! Ešte! Poď, Kika, poď! No! Poď! Jo! Anetka na svoje, poď naspäť. Aj, chvála matku. Do prvého! Eli, z kiku. Nie, slnko vyšlo iba. Teraz. To si ulial, evidentne. Vieš, Julián, z tej teplej. No. Poď do rytmu trošku. Poď! Inus, poď! Poď, Ninka, poď! Kika z kuzu! Aha! Poďte,
bližšie, babi, bližšie k ním, nie raz. Toto bol. Mika, skúšaj to častejšie. Aha, pekne. Poď sama. No, joj! Dobre, Mika, dobre. Môžeme si dovoliť lepšiu strelu. Už? Oko maj. Pekne. Dobre, dobre. To je Mári, kde je otočená tam vystrelí. Vynikajú. Poď, skočí, poď. Aj daj. Teraz bude aj to, ne? Hráča, babi, hráča! Na konci? Nestihnú? Prečo? Budú musieť. Vyhráme teraz. Na to už je vyhrané. Na toho baníka z tých ostravských dolů sme dlho čakali. Amiro, postatený gól! Šinec FC. AS! AS! No, ešte! Babi, to musí zajť cez mŕtvoly. Toto je naše vid. Pekná. Nevadí, nevadí. Pozor! Výborné, výborné, otoč. Poď. Aha. Daj! Pískaj ruku! AS! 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 Pekne. Ešte planina! Sama, sama. Poď. Vynik. Práve sa predala do Barcelony. Kika Husárová, Messiová. Messiová. Jurko, to, že nepiješ, neznamená, že nezoberieš kolo. Ešte, ale hráme stále. Nemôžeme s nimi prevládať, voľaká hama. Poď, máme na nich, poď! Ešte, Kika, ešte. Neruky, ale nekrižuj. Pekne, Kika. Výborné, to už Dobre, nechcem. už je na odskok. Kika, to je ono. Máme čas nejaký? Najvyšší. Pokročili. Čo? Poď, Lili! Vá. Ešte! Ale poďto! Jedno, zadu! Poď! Poď, Bačka! AS! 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 Vynikaj! A už je hrať. Musíte rozbehať, lebo jak to stihne, tak to už... Lebo jej trafila, tuto jak spadli, vieš? Nika, daj gol! Že si nevidel, že išlo revať? Prečo si nedala gol? Sa snažila... Do lopty! Ej, Bistu, prečo si nedala gol? No! Ej, Baťa! Anet, pýtaj si. A je tam? Taňka, dobre, vynikajúco. Anetka. To je kapacita. Ťahni rukou. On zaspal, aha. AS! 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 Ešte hráme, babi, ale. Sama. Stiku, máte čas. Sama si. To je ono. Hore. Tak. Ej, poď, chytíš. Dobre, máme aut. Máme. Áže zleja.
Koľko hráme už? Pískaj konec! Jak vás zavadzá? A dobre, keď pred 2 minútami si hovoril 10, tak to... Málo 1-0. Poď, Paťka, poď! Už daj! Ale no! Penalta! Ale máme šancu! Ja viem súdi, ale tak! Odkopni ho, Kika, rýchlo. Dože, čo bude balóny fúkať. Keď bude balóny fúkať, mohol som kolo zobrať. Ale máme loptu! Súdi mali Hraj! Penalta! Poď tam, lebo je vstúpila náklo. My tam máme ísť, tuším. Že my tam máme ísť. rodičia. Tak išla. Ale 11 je. Není, Ale odšla plánom. nie je vonku. Ale hej, aj vyzulo ten kopačku. Tam je tak, jak stojí, on je. Kiki! Kristina! Je penálta. Není. Je vonku. Ujme, není problém. Nevidím. Ukázal na penaltu. Ale je vonku, tam je čiara, oni majú 6. Je tam... Ej, však kde leží, kde ideš? Je tam aj doktorka, je tam mamina, tak je dobre. No není. Nie. Hanec, strieľaný! Daj to do tej skrumáže a je. No nechá tak. Aj keby nebol, aj tak ho nechá tak. Kolo som zobral. Poďme ešte ráno! No, je tu doma. On vie, že by sme ho zažrali. Má rešpekt, to je dôležité. Pekne! Keď si ho vybuduješ, to ide same. Poď! Ela nesmie! Zložili ju. Ale hen tá vysoká sa vystrieľala s tým. S týmto hrali oni ten prvý zápas. A ako hrali? Hej? Čo? Na achilovku, nie? Taká moje striedačka. Však ju Zase vyzulo. strieda, tí kokso, oni majú loptu. Musíme hlásiť to na Pri našom prílohu. Nie, aby ich striedal tankecu. Poď, Inka, poď! Hraj! 3-0. Hraj! Teďka domýlíme, celkom Teďka to krásne zavesila. Paráda. Lena, tvoj. Lej, poď! Dobre, Kika. Kontrolovala si. Už to ukončí. Súdi čas? Koľko ešte? Už to ukončí. Už si ten český, on nerozumí. Zavetril toto, alebo... On nerozumí, ale... Mari, Mari. Poďme ešte! Dáme gól. Dobre, ešte! Mari. Mari je hlavná po góle. Súdi, Nie, to nie, je. všetky. Ale peťka mala byť. To nevadí, on necháva a bojí. Čo sa dívajú na Izrael. Roh. Tam, super. Rodner. Už 2-0 je pohode. No, nekrič. No? Hodí si a bež! Vybehni. Máme aut! Aj ono. Ja hádzeš. Máte čas, babi, už sa nenáhlite. Kika, čakaj. Vydýchaj. Taktika. Do 90. Na čo? Rozohrávajte Bože, necháte rukavicu do prdele ponáhať na naše auty a si nerukavica, sa je to šminka. Jak inak
protišmíkové kúpy, nekupuje nejaké oné. Tak som nekúpil cez zimu. Koľko už stále 40 eur, hovorím protišmíkové. Tak si to sám štrikoval, čo vyprávaš? No! Nie, som nekúpil v Decathlone rukavice a nepozral som na cenovku. Pri pokladni som skoro odpadol. Aj sme vonkom. Delo. Ja ti hovorím, že stáli ale 36 eur, alebo 40 eur sa skoro odpadol za rukavice. V Decathlone. To boli zváracké typy. Asi. Také ti doneseme zadarmo. Ja, že už priskakujem, som išiel húkať. AS! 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 Ale tu je konec!